Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka novinplus.sk a v štúdiu vítam riaditeľa cudzineckej polície Branislava Červenku. Ja by som začala na úvod ešte, než sa teda privítame oficiálne, citátom, ktorý sa týka cudzineckej polície v čase, keď utekali vlastne Ukrajinci vo veľkom k nám pred ruskou agresiou na Ukrajine. Pán Červenka, už sme sa o tom citáte bavili predtým. Ide teda o citát nášho kolegu, komentátora Arpada Šoltesa, teda môjho kolegu. A hovorí o tom, že na polícii pracujú bývalé hajzelbabky. Súhlasíte? Dobrý deň všetkým. No, vidíte, som sa pousmial, ale v každom prípade ja tento citát som čítal a prizná sa, veľmi ma ten citát rozčúlil, pretože pán Šoltes to trošku prehnal, možno, že trošku ešte dokonca by som povedal, že viacej. A v každom prípade tí policajti všetci, ktorí od toho 1.3., kedy sa tá registrácia robili, pracovali, či už na Regrutskej, alebo v tých veľkokapacitných centrách, tí ľudia čarovali. Tí ľudia pracovali 15-16 hodín denne, dokonca boli policajti moji vlastní, ktorí sú mňa na odbore, ktorí proste po 8-hodinovej službe išli o 4. domov, o 9:30 večer išli znovu do práce registrovať utečencov na Regrutsku do Bratislavy. To znamená, skutočne pán Šoltes skôr než niečo takéto postol, si mohol preveriť skutočnosť, čo sa tam vlastne reálne deje a mohol trošku ubrať plyn z toho, čo tam napísal. Skutočne to bolo neférové z jeho strany a dovolím si tvrdiť, že aj nepravdivé. Zároveň sa ale o problémoch na cudzineckej polícii hovorí dlhodobo. Ja som tiež bola svedkom veľmi zlého prístupu zo strany zamestnancov cudzineckej polície. Bola to či už neznalosť jazyka, alebo neochota sa s tým človekom rozprávať napríklad anglicky, ale bolo to aj veľmi išlo aj teda o pomerne arogantný prístup s tým, že som mala pocit, že s tmavším odtieňom pleti sa to zhoršovalo. Viete o takýchto nejakých prístupoch a o takýchto situáciách, ktoré sa diali? Skutočne sa takéto situácie stávajú. Je to bohužiaľ negatívny jav, ktorý sa stáva v rámci cudzineckej polície. Čím ďalej, tým menej častým, respektíve bude to fakt úplne zriedkavá situácia a preto ja každého jedného človeka vyzvám, ktorý sa s takýmto správaním stretne, aby nemlčal, aby túto situáciu posunul smerom či už k nám na úrad hraničnej cudzineckej polície, kľudne priamo na mňa, alebo to dať ako sťažnosť na odbor kontroly prezidia policajného zboru. Tieto veci musia byť vyriešené. Takíto ľudia v našich rodoch nemajú čo hľadať. My keď sme sa ešte rozprávali keď sme sa teda dohadovali na tomto podcaste, tak vy ste mi povedali, že nečítali ste informácie na našej stránke. A tá vaša stránka je čokoľvek, ale nie teda používateľsky priateľská. Lebo aj ja ako Slovenka som mala celkom problém tam informácie dohľadať. Musím povedať, že keď som to skúšala v angličtine, tak ma prekvapilo pozitívne, že to bolo jednoduchšie, ako nájsť tie informácie po slovensky, ale stále to nebolo až tak jednoduché, ako by sme očakávali. Tu vás poteším, lebo samozrejme tá stránka nie je stránka cudzineckej polície, je to stránka ministerstva vnútra. Spravuje ho ministerstvo vnútra. Čiže my len krmíme tú časť, ktorá sa týka cudzineckej polície, tie informácie za tie gestorujeme my. A ministerstvo vnútra už dneska pracuje na novej verzii stránky ministerstva, ktorá bude o mnoho prívetivejšia, pretože súhlasím s vami, je užívateľsky veľmi ťažko si nájsť tie informácie, ktoré hľadáte. My to už poznáme, lebo sme Slováci, vieme po slovensky, ale skutočne tá anglická verzia je presnou kópiou tej slovenskej, to znamená, tie informácie, ktoré sú slovenčine, si nájdete aj v anglickom jazyku. Komplikované ale pre cudzincov je práve to, že sa... Nechcem povedať, že veľmi často, lebo to by nebolo fér, ale že v podstate sa s posunom dozvedajú o zmenách napríklad. Že asi nie každý si denne trikrát pozrie stránku cudzineckej polície a viem, že tie problémy, ktoré sa týkali to prívalu ľudí utekajúcich z Ukrajiny, tak predtým napríklad aj v čase pandémie bol problém, že tá znalosť jazyka je nízka na tej cudzineckej polícii. Ja som si všimla, že pri mladších ročníkoch je to lepšie ako pri tých starších, keď som tam niekoľkokrát teda bola. Tak vlastne sa udialo to, že tam nemohli mať napríklad cudzinci sprievodnú osobu, ktorá bola ale pre nich tlmočníkom počas pandémie. Ja som dokonca spracovávala toto ako tému, čiže som oslovovala aj
teda prezidium policajného zboru? Toto určite nebolo zakázané, aby tam niekto mal sprievodnú osobu, nemali to vyslovene bolo na rozhodnutí príslušného manažera daného oddelenia. Toto nikto určite nekázal takým spôsobom zakazovať prístup práve toho tlmočníka. Ale vrátim sa k tomu cudziemu jazyku, čo hovoríte. Skutočne máte pravdu. Staršie ročníky študovali ruský jazyk, študovali nemecký jazyk. Čo to vedia, čo to nevedia. Angličtinu sem tam niekto vie, niekto nevie. Ale noví policajti, to znamená policajti, ktorí teda sú dneska posledných 10 rokov, ktorí prichádzajú na cudzinskú policiu, všeobecne do policajného zboru pracovať, musia vedieť anglický jazyk, lebo ho maturovali z neho. To znamená, ak ho nevie, je niekde problém, ale nie je to problém na cudzinskej policii. My len dostávame tovar, ktorý produkuje školský systém tohto štátu. Čiže keď niekto má v rukách maturitné vysvedčenie, ktorom ovláda anglický jazyk na úrovni B2, asi by mal vedieť rozprávať po anglicky. Keď nevie, asi je niekde chyba. Ten môj kolega vlastne v tom svojom komentári, ktorý zverejnil na Facebooku, práve prirovnal teda pracovníkov na cudzineckej polícii, teda k hajzelbabkám, ktoré kedysi agresívne vymáhali svoje euro za 2 štvorčeky toaletného papiera a že už ich teda nikde nestretneme, pretože všetky pracujú na cudzineckej polícii v Bratislave. Zrejme ten prístup tam teda nebude úplne o ochote a snažení sa. Ak teda človek, ktorý stal vonku s tými ľuďmi, ktorí naozaj utekali a boli vyčerpaní a boli zničení. Ja mám dokonca informácie o tom, že tam naozaj viac ako 10 hodín stala žena, ktorá bola 6 dní po pôrode. A práve aj ten môj kolega, ktorý si tam teda odžil tú jednu noc, tak sa vyjadril, že mu chýbalo to, že ani sa nerozdali štvorčeky vonku, proste vyslovene, že zelený alebo žltý a podobne, že by sa tí ľudia roztriedili. Že napríklad veľmi starí ľudia alebo naozaj ženy s extrémne malými deťmi, čiže naozaj pár dňovými, pár týždňovými by išli donútra prednostne. A že ani nezaregistroval, že by sa niekto znútra tej cudzineckej polície postavil a išiel vlastne suplovať to, čo tam do 10. večer robili dobrovoľníci, ktorí robili zoznamy a nejakým spôsobom tá komunikácia prebiehala. Vysvetlím. Tento konkrétny prípad sa stal 7.3. To bolo pondelok večer. Presne si to pamätám, pretože som mojich policajtov stiahoval rýchlo vypomáhať na rekrútku, aby stíhali tie davy ľudí, ktoré tam boli, aby stíhali vybaviť. Pretože my sme sa rozhodli, na rozdiel od iných členských štátov, že tieto veci robíme na počkanie. Na počkanie. To znamená, každá osoba, ktorá sa k okienku dostala, bola v priebehu 15 minút vybavená. Každá jedna. Aj tento konkrétny večer sa stalo, že moji policajti končili ráno o pol piatej končili po skoro 24 hodinách služby. Posledného cudzinca vybavili, posledného ukrajinského utečenca vybavili. Čiže každý jeden bol vybavený. To, čo prebehlo v médiách, sa tam nejaká pani sťažovala, že už tretí deň čaká. Áno, tretí deň čakala, pretože prvý deň čakala hodinu, druhý deň čakala 2 hodiny, bolo jej veľmi dlho, lebo 2 hodiny musí čakať. A tretí deň čakala znovu 2 hodiny a znovu odišla preč. No nech sa páči, tak nečaká 2 hodiny. Skúste vy niečo vybaviť za 2 hodiny na okresnom raditeľstve, nejaké veci a tak ďalej. To sú veci, ktoré proste niečo trvajú. A keď tam stojí 500 ľudí, ktorých vás nikto dopredu nenahlási, pretože neviete, že príde 500 ľudí naraz, lebo prišiel vlak z východného Slovenska, ktorý bol vypravený bez toho, že by nám dal niekto vedieť, že príde, tak sa to musí trošku chvíľku to trvať, že to zrealizuje, ale hovorím, každá jedna osoba z toho večera bola vybavená, posledný klient odchádzal ráno o 4:30. V ten deň to bolo veľmi skoro, ešte nebolo zabezpečené to, čo ste povedali, pretože kebyže ja vyženiam 4 policajtov vonku tých ľudí organizovať, tak o 4 okienka na registráciu fungujú menej, to znamená každú hodinu o 16 ľudí menej vybavia. Kto vám mal dať vedieť o tom vlaku, ktorý bol vypravený z východu? No, na východnom Slovensku v rámci Sobranec funguje štáb, ktorý má na starosti prechod na vonkajšie hranice a vlastne títo mali tú informáciu posunúť smerom na západ, že ten vlak ide. Prečo sa tak nestalo? Riešili ste to? Áno, potom sa to už riešilo v rámci zriadenej medzirezortnej pracovnej skupiny, ktoré teda šéfuje pán viceprezident policajného zboru, ktoré som aj ja členom, vlastne bola táto, z mojej strany bola táto otázka o neho na druhý deň rovno hodená na stôl a bolo to vyriešené. Odtedy tam boli potom zverejnené tie kontaktné osoby, ktoré vlastne majú byť dopredu kontaktové pri väčšom prísune osob. To znamená, keď niekto chce vybaviť celý autobus, má sa ohlásiť dopredu a ja vám poviem, OK, v poriadku, s autobusom večer o 8:30. Nech sa páči. A pôjdete rovno do radu. Čiže to boli tie prvotné dni, ktoré vlastne nastali potom, nazvem to chaos, videli ste sami, bol to proste chaos, ktorý sa riešil za pochodu živelne. Aj toto bolo riešené živelne, ale 2 dni na to sa už zaradili aj to, čo ste povedali, tie farebné pásiky na ruky, už to bolo označené a tak ďalej. Proste bohužiaľ, cudzinecká polícia je tá,
služba, ktorá má registrovať. Tá nemá organizovať vonku, tá nemá pomáhať vonku, tá má registrovať. A postupom času chvíľku trvalo, lež sa tam boli nasadili hasiči, lež sa tam nasadili aj Červený kríž, lež tam prišli lekári. Keď tá registrácia na Regerudskej končila, to bolo pred minulý týždeň, potom sme sa presunuli vlastne na to nové veľkokapacitné centrum na Botovu, teraz fungujeme tam s registráciami, tak na tej Regerudskej už bolo zabezpečené úplne všetko. Tam fungoval detský kútik, chodili tam animátori, boli tam vyhrievané stane, bolo tam zabezpečené rozdávanie telefónov zadarmo, telefónnych kariet zadarmo, bolo tam. Proste tam fungovalo úplne všetko, len chvíľku času trvalo, ale všetky zložky, ktoré tam mali do toho, čo povedať, sa tam proste dostavili, vyšlali tam ľudí a fungovali tam. Už tam fungoval potom aj úrad práce a tak ďalej, čo týkalo ponuky pracovných pozícií, len to bohužiaľ trvalo to niečo. Prečo to trvalo tak dlho? Keď sme mali týždne dopredu informácie o tom, že k tomu útoku najpravdepodobnejšie dôjde a tí ľudia budú utekať. Zjavne tú informáciu kompetentní nemali. A kto je kompetentný? No, ako som menoval, to znamená, u nás tieto veci zastrešuje sekcia krízového riadenia, tie servisné činnosti okolo má hasičský záchranný zbor a tak ďalej. Čiže ja sa priznám, ja som informácie pred 24. februárom, že Rusko zaútočí, nemal. Čiže som veľmi nízko postavený zjavne na to, aby som tú informáciu mal. Ak ho niekto mal a neposunul ho ďalej, no tak treba sa pýtať toho človeka, čo tú informáciu mal. A kto to mohol neposunúť? Lebo ja si spomínam, keď to naznačoval, myslím si, že pán Naď, minister obrany, na vlade povedal, že tie informácie majú, že môže byť ohrozené aj Slovensko. A opakovane vláda, opakovane teda už aktuálne hovorí vláda o tom, že tie informácie tu boli skôr. Informácie o možnom ohrození tu boli, samozrejme, ale nie o tom, že niekto reálne zaútočí. Aspoň minimálne cudzinecké polície to informácia nebola, ale to nebola aj v iných zložkách. Hasiči takisto neboli pripravení, nebol pripravený nikto. Ja rozumiem tomu, že vy to vnímate tak, že teda povinnosť od cudzineckej polície nie je organizovať vonku to, akým spôsobom sa ľudia dostanú donútra, ale viem, že sa niekoľkokrát riešilo v médiách a v minulosti aj tie pofiderné skupiny, ktoré sa tam pohybovali a za poplatky robili nejaký zoznam čakateľov a podobne. Nie je to ten problém, že vlastne tá cudzinecká polícia nie je, nechcem použiť slovo ochotná, ale proste nevíde za tú bránu? Nie. Za tie dvere? Nesúhlasím s vami. Ako sa toto mohlo v minulosti nikto diať? Nikto nehovorí o tom, že už 6.3., to znamená útorok 1.3. bolo spustené dočasné útočisko vyhlásené vládou. Bolo to dokonca v večerných hodinách to bolo vyhlásené. 6.3. nedelu ráno o 7. už boli nami, cudzineckou políciou, zriadené veľkokapacitné centra v Michalovciach a Humennom, ktoré registrovali a prioritne boli otvorené kvôli tomu, aby zvládli kompletný nápor utečencov z vonkajšej hranice. Čo sa ale stalo? Vďaka dobrovoľníkom a iným skupinám osob, ktoré si, pardon za výraz, zober si svojho Ukrajinca z hranice. Viete dobre, čo tam bolo prvé dni. Nebudem komentovať, ale proste tých ľudí brali z hranice a tieto veľkokapacitné centra, ktoré boli zriadené na registrácie, obchádzali. Šup ho do Bratislavy a šup ho na Regrudsku. Toto sa stalo a kapacita tých registračných centier na východnom Slovensku, ktoré boli, hovorím, 6.3. ráno, čiže deň predtým, než sa toto stalo, boli otvorené. Bola 1200 registrácií každé jedno centrum za deň. 1200. Viete, koľko boli využívané maximálne? Na 1/3 kapacity. Pretože každý si zobral svojho Ukrajinca domov. A pardon to aj za výraz, aby to niekoho neurazilo. A nebolo to aj o tom, že možno nemali ľudia tieto informácie o týchto veľkokapacitných centrách? Informácie boli zverejnené, boli publikované aj pani našou hovorkyňou prezídia, aj ministerskými hovorcami. Všetko to bolo dávané v momente, keď to bolo otvárané. Zároveň 6.3. ráno pán premiér bol priamo pri otvorení týchto centier, bol sa pozrieť ráno, ako sa to otvára. To znamená, bolo to aj v televízii, bolo to všade. Ale ja myslím, že bežní ľudia možno, ktorí... No bežní ľudia možno nie. Preto to, ja nechcem, aby to vyznelo zle, lebo ja som rád, že všetci ľudia sa zomkli a snažili sa tým utečencom pomáhať. To je fajn. Len to bolo proste strašne chaotické z každej strany a tých ľudí, namiesto toho, aby si tých ľudí rozoberali za tým veľkokapacitným centrom, to znamená, vyjdeš z haly z Michaloviec,
v ruke máte doklad o dočasnom útočisku, hej, toto potrebovali tí ľudia, aj tento doklad. A namiesto toho, aby si toto proste vybrali, potom si ho zoberte domov a postarajte sa o pomôžte mu. Nie, oni ich brali rovno z hraničnej čiary. A to bola tá veľká chyba. Netvrdím, že nezlyhali aj tí, ktorí to organizujú na hraničnej čiare. Hej, že to takéto niečo bolo dovolené. To sa takisto postupne upravilo a boli tam urobené zásahy tak, aby sa takéto veci už potom nediali. No a vrátim sa k tomu, čo ste ešte povedali s tými Ukrajincami, čo ste hovorili, že tam poradovníky a tieto veci, hej, lebo to som zaregistroval, že to povedali. Ja som povedal pofiderné skupiny. Ja neviem, čo toto, to bolo toto, toto presne je niečo, s čím sme bojovali dlhé roky, alebo to bolo. Bolo to tak. Hej. Netvrdím, že to tak nebolo. Bolo to tak, bol to veľký problém a práve kvôli tomuto veľkému problému sme vlastne zriadili a vytvorili objednávací systém, ktorý dneska funguje perfektne. Hej. Ponúka vlastne a vybavujeme len ľudí, ktorí sa objednajú online. Čiže vy, keď prídete na cudzeckú políciu, nemáte v rukách PIN kód alebo v telefóne PIN kód, že ste objednaná, nebudete vybavená. Čiže týmto pádom, dneska keď sa prídete povedať na Regrúdsku, štandardne stránku, teraz pôjdete sa povedať na Regrúdsku do Bratislavy a ráno tam nikto nestojí. Ani o 8 tam nikto nestojí, ani o 10, ani o 2 po obede. Proste sú tam len tí ľudia, ktorí majú konkrétny termín na vybavenie a ich tam len toľko, koľko je voľných termínov. Čiže je to, toto sa už dávno nedeje. Minimálne 2 roky, odkedy ten systém je spustený, tieto veci, čo ste teraz povedali, už dávno nefungujú. Toto sa nám podarilo odstrániť práve týmto objednávacím systémom. Zároveň sa ale tak medzi cudzincami, najmä teda z tretích krajín, napríklad moslimských, skloňuje, ja operujem s tým ako s klebetou, lebo teda nikto mi to asi z bezpečnostných dôvodov nebol ochotný povedať na záznam, ale že sa tam práve ľudia utekajúci alebo odchádzajúci z arabských krajín, tam v podstate si kupovávali za nejaký poplatok proste niekoľko tisíc eur pobytý napríklad na 5 rokov. Predpokladám, že máte na mysli hlavne Sýrčanov, máte na mysli že občanov Iránu. Je to veľký problém, ktorý riešime spolu aj s bezpečnostnými zložkami, pretože není verejným tajomstvom, že získať prechodný pobyt na účel podnika aj na území Slovenskej republiky není veľmi ťažké. Hej. A dokonca nemusíte platiť ani 5000 eur. Stačí vám na to od niekoho kúpiť rýchlo založenú SROčku za pár šupov a môžete mať prechodný pobyt na účel podnikania. Je to veľký problém, s ktorým sa snažíme vyriešiť, pretože možno, že teraz začnem do tej oblasti legislatívy trošku zabrdať, keďže sme aj gestor zákona o pobyte cudzincov, náš odbor. Je v tom, že sa nám podarilo vyriešiť problém so zamestnávaním cudzincov, problém so štúdiom a tieto veci, kde tá legislatíva je nastavená relatívne dobre. A podnikanie je posledná oblasť, ktorá je nazvem to čiernou dierou. Hej. Je to z toho dôvodu, čo ste teraz aj svojím spôsobom naznačili, že dá sa to relatívne ľahko zneužiť. Aj z toho dôvodu vlastne my úzko spolupracujeme v súvislosti s pobytmi a udeľovaním pobytov, hlavne z určitých bezpečnostne rizikových štátov, aj so spravodajskými službami, s našou operatívou, ktorá má na starosti boj s terorizmom a tieto veci. A žiadny z pobytov není udelený skôr, než sa tieto zložky k tomu povinne vyjadria. A až keď oni tomu dajú zelenú, až potom pobyt môže byť udelený. Ale toto je pre mňa asi najväčšia výzva, v súvislosti s ešte legislatívnymi úpravami, nejakým spôsobom ošetriť toto, aby sa tieto veci nediali. Podarilo sa nám účinne zabojovať napríklad s vietnamskými podnikateľmi. Nazvem to zase, nechcel som hovoriť štátne príslušenie, ale proste problém vietnamských takzvaných podnikateľov. Lebo tá vietnamská komunita je tu pomerne silná na Slovensku. Takzvaný podnikateľ a pritom vám tam robil zametača a škrábal vám tam mrkvu a zemiaky do tej polievky, ktorú uvarili. Proste boli zneužívané ako lacná pracovná sila a tvárili sa ako veľkí podnikatelia. Toto sa nám podarilo odstrániť tým, že sme vlastne do zákona dali určité protiváhy toho liberálneho podnikateľského prostredia, ktorý sa tu snaží niekto vytvárať. Hej. A to napríklad je povinnosť mať zisky. Hej. Čiže vy si predstavte, my sme do zákona dali to, že každý podnikateľ, ktorý tu chce žiť a chce tu fungovať, tak musí mať povinne zisk. Je to z toho dôvodu, aby mal z čoho žiť, lebo tu sa bežne stávalo, že tu žili Vietnamci alebo nejaké iní podnikatelia, takzvaní podnikatelia, lebo sú tu aj poctiví vietnamskí podnikatelia, to by som zase neházal všetko do jedného reca. A dlhé roky, čuduj sa svete, zisk po zdanení nula. Ale vlastne nehnuteľnosti z niekoľkých miliónov eur, autá, každé minimálne za 200 000 eur a tak ďalej, tak ďalej. Proste toto bol veľký problém. Po zavedení tejto protiváhy do zákona sa nám stalo to, že
minimálne niekoľko tisíc kusov tzv. Podnikateľov odišlo do Českej republiky alebo odišlo do Poľska, kde tieto veci neboli pre nich povinné a tým pádom išli, jak sa hovorí, najlepšie. Čiže svojím spôsobom je toto beh na dlhú tráť. Je to proste princíp akcie, reakcie. My dáme niečo do zákona, ktorým spôsobom nechceme nejakú dieru zaplátať a automaticky hneď sa chvíľku to funguje a potom sa zase tí nepoctiví sa prispôsobia a nájdu nejaké obchádzanie toho. A je to skutočne tak vyžaduje permanentne reagovať na tieto rôzne situácie, ktoré vznikajú, lebo migrácia ako taká je veľmi finančne pre niekoho zaujímavá. A z toho dôvodu sa vlastne my akým spôsobom musíme s tým vysporiadovať. Vy ste spomenuli, že sú určité rizikové krajiny, že prinášajú teda bezpečnostné riziko. Ktoré to sú? Teda vo vnímaní bezpečnostných zložiek, jasné, samozrejme. To. Nechcem tu menovať krajiny, aby sa nejakým spôsobom sa niekoho nedotkol. Nazvem to jednoducho. Bývalý tzv. Osobitný vízový režim. Hej, jednoducho povedané, to sú krajiny, ktoré skutočne sú bezpečnostne rizikové. Nie tým, že sme ich my takto pomenovali ako cudzinecká polícia, ale niekto iný, ktorý má na starosti bezpečnosť, povedal, táto krajina môže byť riziková, aj táto krajina môže byť riziková, preto chcem o týchto ľuďoch vedieť. Nakoľko bežní občania týchto krajín doplácajú na generalizovanie, že sú bez... Nedoplácajú vôbec. Je to previerka, je to nejakým spôsobom kontrola nad nimi, ktorá prebieha v rámci konania o pobyte, ani o nej nevedia. Ja som ale myslela v tom prístupe napríklad polície. Napríklad aj cudzineckej. Chápem. Som to nešpecifikovala dostatočne. Je to... Ťažko zase generalizovať, pretože je to o prístupe ľudí. Práca s ľuďmi je o ľuďoch vždy. To znamená, keď máte negatívnu skúsenosť, je to z časti môže aj vami, možno, že aj vami, ale z veľkej časti je to s tým, s kým ste ten kontakt mali. Bohužiaľ je to tak a aj u nás je kvalita materiálu, s ktorou musíme pracovať, slušne povedané, častokrát pokrivkáva aj ten materiál, s ktorým my musíme pracovať. Myslím ty teraz policajtov. Sú tu, ale to zase nechcem zase všetkých hádať do jedného vreca, asi sa moji podriadení budú mňa pozerať zle. Nie je to tak. Sú aj medzi mladými policajtmi je kvantum šikovných ľudí, na ktorých treba stavať ďalej a ktorí majú chuť pracovať, vedia pracovať a sú aj k ľuďom proste tak, akí majú byť. Tá asertivita je základ. Proste keď tí ľudia nie sú asertívni, ja sa im takisto snažím dať dohle, prosím vás. Veď sa predstavte si sami seba z druhej strany toho okienka. Ako sa ty budeš cítiť, keď si budeš vybaviť pobyt do Jordánska? Čo tam vybavíš? Hej, to je presne ten, toto sa im snažím vštepiť do hlavy, že prosím vás, takto musíte uvažovať. Keď takto uvažovať nebude, tak budete stále po nich vrčať, budete po nich učať a toto nechceme. Nakoľko zohráva úlohu rasizmus? Tohto by som fakt nešiel, určite nie, lebo každý policaj, ktorý je prijímaný do polície, prechádza aj psychologickým vyšetrením jeho duševného stavu a veci sú zamerané smerom k tomuto. To znamená, samozrejme, nevylučujem takéto niečo, že sa niekto v úvodzovkách môže zradikalizovať a mať byť náklonný k takýmto veciam aj počas služby v policajnom zbore. Stáva sa to, aj sa to stalo. To znamená, v takomto prípade samozrejme netreba mlčať. Treba to pomenovať, treba to ukázať. Toto je taký človek a treba bude sa to riešiť vždy. Lebo práve prieskumy ukazovali, že tie čísla, ktoré teda hovoria o tom, že bezpečnostné zložky sú náchylnejšie buď k pravicovému, alebo aj ľavicovému extrémizmu, sú pomerne vysoké. Áno, hovorím, toto je vecou iných zložiek v rámci policajného zboru alebo ministerstva vnútra. Hovorím, začína to už tým vstupom do policajného zboru. To, ten psychológ, ktorý nejakým spôsobom vás robí, tu váš psychologický profil by mal odhaliť takéto sklony. Hej. Samozrejme, či to dokáže, nedokáže, je zase od kvality psychológa, ktorý to vykonáva, ale aj teda možnosti, ktoré máte na kontakt s tým žiadateľom, lebo tak zase tých možností veľa ten psychológ nemá. Nefunguje to ako niekde inde, ako v Anglicku vás psychológ vás skúma skoro mesiac. Hej, rozpráva sa s vami, chodíte na sedenia a tak ďalej a tak ďalej. No na Slovensku je to jednodňové vyšetrenie, ktoré je tak nafulované. Ja si pamätám, keď som vstúpal do policajného zboru v roku 1998 a keď som odchádzal z psychologického vyšetrenia na krajskom riaditeľstve v Nitre, tak som myslel, že som asi schudol 5 kg. Po tom vyšetrení bolo to tak náročné na psychiku človeka a tak na pozornosť na všetky veci, že
Ja neviem, čo to muselo tomu psychológovi ukázať, ale podľa mňa to reálny obraz on človeku nedalo. Ale je to vecou psychológov. Ja nie som psychológ a nebudem ich zasahovať do ich kompetencií. Ale zároveň potom tu máme už počas služobnej kariéry policajtov, sú tu aj iné orgány. Je tu odbor kontroly prezidia policajného zboru, je tu sekcia kontroly inšpekčnej služby, ktorá má mať na starosti trestnú činnosť policajtov. Však sa sledujú sa facebookové profily, rôzne veci tieto o policajtoch, ktoré vám niečo povedia. To všetko sa musí sledovať a musí to kompetentne vyhodnocovať. A ak treba, tak sa zasiahne samozrejme vec. Až tým spôsobom, že sa použije paragraf 192 a osoba sa prepustí. Čo sa týka u cudzincov, ktorí k nám prichádzajú a sú napríklad z Európskej únie, ale môžu byť teda aj z inej krajiny. Viem, že firmy nadnárodné, teda korporácie si zabezpečovali nejaké miesta vždy na cudzineckej polícii nejakým dohovorom dopredu, ešte aj keď sa nedalo online objednávať. Ako to majú iné inštitúcie, napríklad vysoké školy, divadla, kde naozaj často chodia umelci, či už z Ruska, alebo aj Ukrajiny, ale napríklad aj Ameriky? Dobrá otázka. Poprvé, vytvorili sme štandardný režim stránkovania na cudzineckej polícii, je pondelok, streda, piatok. To je všeobecne známe, tie stránkové hodiny sú zverejnené, ale máme tu potom tzv. Význaní zahraničných investorov. To sú veľké firmy, ktoré vlastne dostali tento štatút na základe zákona. Sú zverejné na stránke ministerstva hospodárstva a v súvislosti s týmito firmami nejakým spôsobom sa snažíme im vychádzať v ústrety aj tak, že ak majú veľkú skupinu osôb, veľkú skupinu, nie že 1, 2, 3, nie veľká skupina, 10 a viac, sme im ochotní, ak nie sú voľné termíny, sme im ochotní vybaviť žiadosti útorky a štvrtky, lebo takýmto spôsobom je interný predpis nastavený. Je to v kompetencii príslušného riaditeľa riaditeľstva zahraničnej cudzineckej polície, či už bratislavského, bystrického alebo prešovského, a môže dať takúto výnimku a môžu byť vybavení. Zároveň, keď si otvoríte stránku ministerstva vnútra, tak tam máte aj zverejnený taký odkaz a tam sa dá objednať práve na takéto vybavenie. Máte tam, že objednávka významný zahraničný investor a tam sa viete objednať. Ak budete mať šancu to nájsť na tej stránke. Nájdete to. Keď si nájdete už cudzineckú políciu, tak to nájdete. Je to tam vyslovene na tej ľavej strane dané. Ale vrátim sa k tým umelcom a k týmto ďalším kategóriám, taký nazval by som to migračne protežovaným, lebo proste niekto má veľký záujem, nechcem mi to zaujímať ako nejakým korupčným konaním, nie. Je to proste definované záujmom Slovenskej republiky. Hej, takto by som to jednoducho povedal. A my sme, dajme tomu, zaviedli aj tzv. Víza v záujme Slovenskej republiky. To znamená práve pre týchto umelcov, je to teraz ponovno, dá sa to aj... To sú tie národné víza. Presne tak, to znamená, keď minister kultúry, alebo teda pani ministerka v tomto prípade napíše pánovi ministrovi nášmu, že žiada udelenie národných víz pre konkrétneho umelca. Bežne dávame aj členom baletu Národného divadla sme dávali takéto víza. A tieto osoby sú vybované priamo na úrade hraničnej slovenskej polície u mňa na odbore. Hej, máme tam tzv. Centrálny vízový orgán a tam sú tie víza pre nich udelované. To je ako pracovisko pre ten významný zahraničný významný, teda osoby v záujme Slovenskej republiky. Zároveň sú tam aj iné kategórie. Teraz boli prijaté tri uznesenia vlády, respektíve uznesenie vlády sú s tými školákmi, môžete to zaregistrovať, to platí od 1. januára, kde sa vlastne môže tým členom, študentom, ktorí prichádzajú na vysoké školy v rámci Erasmu alebo teda v rámci štipendií udávaných vládou Slovenskej republiky, môžu získať národné víza, lebo idú na pobyt kratší ako jeden rok. Čiže my im to uľahčíme tým spôsobom, že nemusia žiadať udelenie prechodného pobytu, ale požiadajú si priamo na ambasáde na udelenie národného víza na príslušnú dĺžku, či na jeden semester alebo na dva semestre, dostane víza a môže tu študovať bez toho, že musel navštíviť cudzineckú políciu, musel by tam nejakým spôsobom čakať na vybavenie, nič, rovno ho vybavený priamo na ambasáde Slovenskej republiky, prípadne sekundárne potom u nás na úrade hraničnej slovenskej polície. To isté platí, bolo prijaté dve nariadenia vlády, ktoré sú účinné teraz práve od 1. apríla. To ste určite bolo to pánom ministrom práce vo veľkom propagovaní, to sú tie národné víza pre šoférov kamionovej dopravy a autobusovej dopravy a pre vysokokvalifikovaných zamestnancov. To bola najnovšia akvizícia z dielne teda ministerstva práce. Aj keby my sme to žiadali z roku 2018 takéto niečo prijať, ale tak sa to aspoň chvála Bohu teraz podarilo. Takže aj na náš podnet z roku 2018 sa ministerstvo práce takéto niečo rozhodlo urobiť a v súčasnosti je možné udeľovať národné víza aj na účel zamestnania,
teda pre tých, zatiaľ sú to len kamionisti, a respektíve šoféri autobusov, MHDčka a tak ďalej, alebo sú to teda tí vysokokvalifikovaní, to znamená lekári, zdravotné sestry a tak ďalej. Čiže tu sme urobili také tie nazvem to červené koberce, hej, pre takéto kategórie zamestnancov, ktorí sú nejakým spôsobom vysoko nedostatkoví. Áno, ide o profesie, ktoré nám chýbajú. Tak. Čo však ale v prípade s občanov Európskej únie. Totižto ja ako človek, ktorý sa pohyboval v zahraničí, mám skúsenosť takú, že v podstate pre mňa ako pre Európanku nebol problém si kdekoľvek vybaviť pobyt bez toho, že by som musela ísť na cudzineckú políciu. Buď to boli nejaké magistráty, alebo úrady príslušnej mestskej časti, ktoré som sa zdržiavala, alebo to bolo nejaké veľké centrum, kde sa v priebehu za pár hodín, že väčšinou to bolo do 4 hodín, ste dostali proste ten kód a mohli ste ísť ďalej a hľadať si prácu a zamestnať sa, lebo bez toho to nebolo možné. Kedy my prídeme do takéhoto štádia? Naša predstava taká v rámci registrácie občanov únie bola taká, že chceli sme tieto registrácie robiť napríklad na Tomášikovej, na tom veľkom klientskom centre. Bola taká požiadavka, chceli sme to, vtedajšie vedenie ministerstva povedalo nie. Čiže skutočne cudzinecká polícia je my sme robotníci, nazvem to, hej. My sme policajní robotníci a my robíme tam, kde nás pošlú robiť. To máte to isté, ako máte stavbárov, pošlú vás na stavbu, robíte na stavbe. Aká tá stavba vyzerá? Vy za to nemôžete, proste myslím, ako to okolie, v ktorom pracujete, to pracovné prostredie. Ja som to povedal, minulé prišla nejaká otázka, že prečo ste na Regrúdskej? Mne sa tiež Regrúdska nepáči, ale bohužiaľ Regrúdska, oddelenie cudzineckej polície v Bratislave, je klientsky najvhodnejšie z našich oddelení. Ešte môže Žilinské oddelenie teraz veľmi, veľmi dobré smerom k tomuto. Ja som tiež pravil, ja by som veľmi rád mal krásne prostredie a krásne priestory niekde v strede Bratislavy, to bolo pre ľudí čo najbližšie, čo najkontaktnejšie a tak ďalej. Najjednoduchšie, veľmi rád by to mal. Takže cudzinecká polícia môže požiadať, môže navrhnúť, môže poprosiť proste a čaká. A teda ja som na UHCP už od roku 2010 a od roku 2010 rok čo rok žiadame, čakáme a prosíme. Ako sa k tomu stavia aktuálne vedenie? Teda aktuálne minister vedenie, vnútra a zrejme aj teda policajný prezident. Aktuálne vedenie teda má snahu nejaký svoj tieto veci riešiť. Myslím, že aj pán policajný prezident povedal, že to teda určite chce riešiť a teda je to jedno z vecí, ktorú musíme vyriešiť. Najnovšie teraz sme požiadali, dajme tomu, o to, aby sme mali na front office v rámci oddelenia boli civilní zamestnanci. Aby nejakým spôsobom úvodzovkách to nenavodzovalo nejakú tú atmosféru strachu, to nazvem. A požiadali sme aj cez toho pána prezidenta a pána ministra vnútra o navýšenie civilných zamestnancov, aby sme všetky stránkové pracoviska mali obsadené civilnými zamestnancami. Proste ten prvotný styk s cudzincom bude civilný. A vlastne až ten back office bude zabezpečovaný, tá bezpečnostná previerka, konanie a tieto veci budú zabezpečovať policajti. To je naša snaha a toto teraz bolo predložené pánovi ministrovi financií na odsúhlasenie v rámci na vláde. A keď to bude, tak okamžite obsadzujeme všetky stránkové pracoviska civilnými zamestnancami, aby sme nejakým spôsobom presne aj trošku dali nabok to, čo ste sa pýtali s tým takzvaným rasizmom a týmito vecami, ktoré sú možno, že s niektorými policajtami fakt problematické. Takže dočkáme sa toho, že cudzinecká polícia bude teda mať svoj nejaký priestor na Tomášikovej v klientskom centre, kde to naozaj je výborné a aj Slovákom tam pomáhajú pracovníčky, keď sa postavia teda aj bežný človek, keď sa postaví pred tabuľu, tak je tam nejaká pani, ktorá mu presne povie, že ktoré tlačivo potrebuje. Bude to tak? Toto neviem rozhodnúť ja. Radi by sme mali minimálne registráciu občanov únie tam. Ale či toto niekto z kompetentných nám dovolí a poskytne priestor, lebo tie registrácie, na rozdiel od povolovania pobytov pre občanov tretích krajín, je registrácia len administratívny úkon. Skutočne to je len zaregistrované, lebo vy to právo na pobyt máte ako také z tej povahy vášho občianstva. Hej, to znamená, keď sem príde občan Maďarska, Rakúska, Česka, Nemecka, on tu môže byť koľko chce. Hej. On nepotrebuje povolenie cudzinskej polície, môže tu fungovať celý život kľudne, nič sa mu nestane. Jedinú povinnosť, ktorú má, je, aby sa po 90 dňoch od vstupu do Slovenskej republiky zaregistroval. To znamená povedať, že ahojte, som tu. To je jedinú povinnosť, ktorú má a môže tu fungovať. Dokonca ani doklady nepotrebuje nič.
Môže tu fungovať celý život so vlastným cestovným pasom a nepotrebuje ani od cudzeckej polície nič, ani od nikoho. Samozrejme, druhá vec je tá, čo mu povie banka. Bo banka mu povie, no kamarát, tebe účet neotvorím, lebo cestovný pas podľa banky nie je doklad totožnosti. To znamená, aj tak vás vyštve na cudzeckú políciu, lebo si musíte vybaviť doklad o pobyte. Áno, lebo ako môžeme sa rozprávať o tom, že teoreticky to nepotrebujete, no. Ale fakticky to potrebujete. No len problém v tom, že banka zase v tomto prípade zlyháva, pretože doklad totožnosti nie je. Doklad o pobyte, ktorý vydá cudzinská polícia. Doklad o totožnosti cudzinca je cestovný pas. A na to sa zabúda. Hej, bohužiaľ. Lebo viem, že aj v prípade, keď chcú tí ľudia, častokrát preto to súri, aj preto bolo teraz problémom, že sa nevybavovali bežné stránky počas tejto krize, ale aj počas covidu, že tá kapacita bola obmedzená a ja práve viem zo skupín, kde sa teda združujú cudzinci a vymeniajú si nejaké postrehy a tak, že aj počas toho covidu bolo pomerne problematické sa dostať, lebo bolo všetko vybukované a bolo problém dostať sa v nejakom prestrčení. Oni napríklad, keď sa presťahovali z bytu do bytu, tým pádom už bol problém s kartičkou. Viem, že potom sa to nejakým spôsobom predlžilo, že táto platnosť dokladov a aj pre nás, pre Slovákov, občianske preukazy, myslím si, že fungovali dlhšie. Aj keď napríklad bola expirácia práve preto, že boli tie podmienky nejakým spôsobom obmedzené. Ale v podstate vtedy sa naozaj väčšina, že či to bola Latinská Amerika, alebo to boli teda USA, alebo to bolo napríklad aj Belgicko, tak sa sťažovali, že v podstate napríklad nie je, ale facebooková stránka cudzineckej polície, kde by v angličtine boli tieto kroky nejakým spôsobom komunikované, lebo naozaj nie každý chodí na tú stránku cudzineckej polície. Facebooková stránka policajného zboru, nie cudzinskej polície. Ale separátne, napríklad cudzinecká polícia. Ale nespravujeme ho my. My tam dávame veci, čo to, prosím, zverejnite toto, ale teraz spravuje ho prezidium, spravuje ho teda komunikačné. A v každom prípade sa mne platí, že aj počas covidu, aj teraz počas tej krízy, ktorá sa týkala teda tých dočasných útočí, že sme tie 2 týždne nestránkovali, bola informácia aj z úst hovorcov ministerstva vnútra, aj prezidia, ale aj na stránkach, aj všade bolo tlmočené, že každý môže požiadať o výnimku a dostane ho, keď potrebuje súdne doklady. Tá informácia je aj na stránke ministerstva vnútra. Čiže je táto možnosť a vždy tá možnosť bola, aj keď sme nestránkovali, lebo pretože presne ste povedali, môžu byť situácie, keď pre bežný život potrebujete nový platný doklad, lebo banka vám nepustí vám novú kartu k účtu napríklad. Bežne sme to riešili. V tom prípade vždy išiel pokyn na Bratislavu vybaviť okamžite. Čiže stáva sa to. Takéto prípady boli, len netreba byť ticho, treba sa pýtať. A najhoršie, čo môže byť, to aj chcem poprosiť všetkých, aj tí, čo to pozerajú, keď si cudzinci dávajú informácie medzi sebou, väčšinou to skončí veľmi zle. Skončí to ako keď sa hrá telefón niekedy. Presne tak. Ale zrejme je to preto, že naozaj sú v cudzej krajine a vy ste nejakým Naša spôsobom Naša infolinka, závislí. Ktorá je zriadená u mňa na odbore, to je infolinka Úradu hraničnej cudzinskej polície, funguje každý boží deň. A áno, hneď môže sa do mňa obujú niektorí ľudia, ktorí to pozerajú, že nedvíhate telefón. My telefón dvíhame. Hej. Naše číslo, ktoré je infolinka UHCP, je v čase 7.30, 15.30 obsluhovaná nepretržite. Od budúceho roka, keď začne fungovať nový projekt v rámci Európskych fondov AMIF, bude mať zriadenú 24-hodinovú prevádzku call centra, ktoré bude u nás na UHCP vytvorené. A vlastne kompletné informácie všetky stiahneme z oddelenia, budú len toto call centrum poskytovať všetky informácie pre cudzincov vo full režime 24/7, by som to nazval. To znamená, hovorím, nespíme na vavrínok nejakým spôsobom a snažíme sa to zlepšovať každým dňom, ako sa len dá. Aj toto bude riešené potom vlastne týmto call centrum. Bude mať na starosti internetové stránky, maily, telefonáty, písomný styk, všetko. Bude to v angličtine a samozrejme možno po prípade ešte v nemčine? Aj robíme, snažíme sa, hovorím, my nespravujeme stránku, snažíme sa robiť aj iné jazykové mutácie. Nechcem povedať spleku, že poviem, ale že ruština. Ale musíme aj tá linka. Nechcem povedať, že ruština, ale snažíme sa aj tlačivá robiť viacerý jazykov. Sú, dáme tomu, žiadosť o pobyte už je tlačivo, bo hlasne o pobyte. Sú tlačivá v iných jazykoch, v španielčine, aj v arabštine, čínštine. Máme tie jazykové mutácie rôzne. Snažíme sa to nejakým spôsobom vždy vylepšovať. Ale hovorím, nie všetky veci si vieme robiť sami. Veľa vecí si robíme sami na kolene, bohužiaľ, ale snažíme sa. Bude teda tú infolinku, bude na tej infolinke niekto, kto to zdvihne po anglicky? Samozrejme. Alebo po nemecky? To je požiadavka. Zas, nerastá to. Angličtina. Chceme angličtinu, bude angličtina. A to bude určite. Francúzština napríklad? To zase. Ja mám peniaze na zaplatenie 4 ľudí. No.
Čiže zase uvedete si, jeden bude mať to jeden telefón. Čiže podmienkou bude ovládanie anglického jazyka, slovom a písmom a to stačí. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste teda prišli odhaliť, ako je to s cudzineckou políciou do nášho podcastu 24 podcastu a ja sa s vami lúčim. Som Natália Jaburková, redaktorka novinplus.sk. Ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie.